A dnes prejdeme a budeme hovoriť viacej už o očistných kúrach, čo predstavuje zmiernenú formu pôstu. A je vhodná pre citlivejších ľudí a úprimne povedané, mnohí neviete si predstaviť, že by ste len vodu pili, ale napriek tomu existujú aj také kúry, kde môžeme mať miernejšiu formu, je to priateľnejšie pre nás a rovnako má účinnosť. A človek neprežíva určitý stres, ktorý podvedome v tom hľadovaní môže prežiť. To sme spomínali ešte, že teda tie očistné kúry môžu byť založené na monodiete. To znamená, že pozostávajú buď na nejakom ovoci, alebo na zelenine, alebo na šťavách, alebo na cereáliách, alebo na rôznym druhom zelenine. Prejdime teraz na to, ako tieto očistné kúry môžeme využívať pri jednotlivých očiste tela. Pečeň je veľmi dôležité, aby sme ho mali čistý, aby bol funkčný. Je tá civilizácia, ktorá prináša aj negatívne stránky, nielen pozitívne, tá sa prejavuje pri preťažení našej pečenie. Je to spôsobené tým, v akom životnom prostredí žijeme, ale aj zo stravy prijímame určité látky, ktoré by sme mohli odmyslieť. No a navyše ešte tam alkohol, cigarety k tomu a mnohé lieky užívané. Takže tie všetky zvyšujú záťaž na pečeň, ktorá je veľmi dôležitým detoxikačným orgánom. Ako pôsobí tá pečeň? Čím ona vlastne viaže tieto toxické látky? Zapamätajte si tú kyselinu glukoronovú. Áno, je tam zvýraznená. Tá je veľmi dôležitá na odstránenie jedovatých látok, pretože ona vlastne na seba viaže tie voľné škodlivé látky a potom ich vylúči z tela. O tejto kyseline glukuronovej ešte budem hovoriť v ďalších detoxikačných kúrach, že kde tá kyselina glukuronová sa nachádza a keď budeme užívať takéto potraviny alebo teda určité produkty, tak môžeme veľmi pomôcť pečeni. Ako som už spomínala, tie viazané látky sa vlastne vylúčia von. Toto je veľmi dôležité, aby neostali v tom tele, aby sa neuložili, ale aby došlo k okamžitému vylúčeniu a nie nahromadeniu po celé roky v tele a potom tam spôsobili škodu. Čiže jedným slovom by som chcela povedať, že naša pečeň je medzi prvými, ktorá potrebuje veľkú našu spoluprácu, našu pomoc, pretože je orgánom, jedným z veľmi dôležitých orgánov, ktoré odstraňuje jedlo z nášho tela.